A zvyšují se i alergické reakce? Jak pak člověk pozná, když té respirační onemocnění trvá tak dlouho, jak ho rozpozná oproti té alergii? Samozrejme, pokiaľ nádcha trvá viac než 10 dní, tak nie je na to nejaký jasný guideline, ale ja to robím napríklad tak, že po 10 dňoch dám tomu pacientovi antibiotika na 7 dní. Pokiaľ ani to nepomôže, tak je už treba nasadiť tú diagnostiku alergie. A väčšinou vidíme, že tá alergia tam už je a že ten symptóm, tá prvotná nádcha nebola z virálneho ochorenia, ale bola alergického ochorenia. A vidíme zvýšený počet tých alergií, čo samozrejme môže byť spôsobené mikronanoplastami a už sú aj na to štúdie, že práve tá expozícia zvyšuje ten počet tej alergie, hlavne tej sily tej alergie. Takže ako hovorím, tiež ja môžem mať alergiu, ale môžem s ňou nejak žiť bez nejakých výraznejších symptómov. Ale samozrejme postupom času sa nejak vyvinie a môžu tie symptómy pretrvávať a môžu byť, jak sa hovorí, nepríjemné. Vtedy treba nasadiť liečbu.